Mesiac október bol na našej škole bohatý na rôzne aktivity. Napriek zhoršujúcej sa situácii súvisiacej s pandémiou COVID-19 sa snažíme za prísneho dodržiavania protiepidemických opatrení uskutočňovať pre deti výchovno-vzdelávací proces, doplnený zábavnými a súťažnými podujatiami. Október bol mesiac úcty k starším. Pri tejto príležitosti žiaci našej školy na hodinách etickej výchovy vyrábali pozdravy pre svojich starých rodičov ako prejav svojej lásky, úcty a vďaky za ich obetavú starostlivosť. Rovnako potešili aj miestnych seniorov krátkym programom a odovzdali im jesenné pozdravy s venovaním, ktoré vytvorili v rámci hudobno-relaxačného krúžku. Svetový deň jablka nám pripomenul, koľko dobrôt na jeseň prináša záhrada. Žiaci prvého stupňa si ho pripomenuli rôznymi aktivitami. Žiaci druhého stupňa pripravili výstavu jesenných plodov, ktorú si mohli všetci prezrieť vo vestibule hlavnej budovy školy. Posledný októbrový školský deň štvrtáci strávili netradične, preoblečení do rôznych strašidelných masiek, pretože celé vyučovanie sa nieslo v helovínskom duchu. Naši žiaci sa postupne zapájajú aj do rôznych vedomostných súťaží a olympiád. Jednou z nich bola aj olympiáda zo slovenského jazyka, ktorej cieľom je prehlbovať a rozširovať komunikačné zručnosti žiakov v slovenskom jazyku a zároveň zvyšovať záujem o tento predmet. Školského kola sa z našej školy zúčastnilo 9 žiakov. Postup do okresného kola, ktoré sa uskutoční 12. novembra, si zabezpečila Ema Repiská z 9. A triedy. Eme budeme držať palce a veríme, že aj v tomto kole si s otázkami o tajoch nášho materinského jazyka poradí a bude pokračovať v úspešnej bilancii. Stalo sa už pravidelnosťou, že sa naši žiaci aktívne a úspešne zapájajú do československého projektu Záložka do knihy spája školy. Nebolo tomu inak ani tento rok, keď sa uskutočnil už 12. ročník tohto zaujímavého projektu, ktorého hlavným cieľom je živá, originálna a kreatívna podpora čítania, ale aj nadviazanie kontaktov a spolupráce medzi školami. 35 záložiek, ktoré vytvorili žiaci 2. stupňa na tému Očarujúci svet knižných príbehov, rozprávok a básní, tento rok poputovalo do nášho hlavného mesta. Ako partnerská škola nám bola totiž pridelená základná škola s materskou školou na Sibírskej ulici v Bratislave. Nezabudli sme ani na Medzinárodný deň školských knižníc, ktorý pripadol v kalendári na 25. októbra. Pripomenuli si ho aj naši siedmaci, pretože strávili pondelkovú hodinu literatúry na mieste, ktoré s týmto dňom priamo súvisí v školskej knižnici. Veríme, že čas, ktorý počas vyučovacej hodiny prežili čítaním pútavých príbehov, bol pre nich podnetný a zaujímavý. Mysleli sme aj na zdravie a posilnenie imunity našich detí. Učitelia telesnej a športovej výchovy práve preto pripravili pre žiakov 2. stupňa štafetovú súťaž Bez zdravia. Podujatie sa uskutočnilo 27. októbra, posledný deň vyučovania pred jesennými prázdninami. Súťažiace týmy sa snažili podať čo najlepšie výkony a zabezpečiť tak svojej triede najlepšie umiestnenie. Chválim aj podporu tých, ktorí sa nepostavili na štartovaciu čiaru, ale svojim výdatným povzbudzovaním a dobrou náladou prispeli k čo najlepším výkonom svojich spolužiakov a zároveň boli súčasťou aktívneho stráveného slnečného predpoludňa. Najrýchlejšie týmy si odniesli cenné medaily a diplomy. Pri bilancovaní nášho školského života počas posledných 2 októbrových týždňov môžem s radosťou konštatovať, že škola aktívne žije, a pevne verím, že tomu nebude inak ani v novembri.